Tatoč velašče hokejisti dopadli. Tati teraz o hokejistov hútor. Starý môj videl, že včera v telke dávali v novinách, da jaký Maďar prišiel ku starým ľuďom, ich ošalil, že je chudobný a oni mu dali 500 eur. Tak to jaké glúpe to tie ľudia, tak sa dajú ošaliť. Ja by na neho takoj šandárov zavolal. Tak, tak, ja by mu hlavu za čkami otrepala. Ty, tato, kto teraz tak chodzi? Mne kríže bolia a ja stávam muši. Bonjour, madame. Na veľký chlapče, co by si rád? Tak my sme prišli z francúzskej firmy vám ponúknuť našu akciu. Keď dáte do našej banky 1000 eur, tak my vám pripíšeme 500 eur úrok za rok. To kto ku nám prišiel? Tá dejakí Francúzi, co mi ponúkajú 500 eur za rok. To nevšady dostaneš. Odtú. Ole, počekajte. Však včera sme ho to rieli, že včera dejakých starých okradli. Nebudú to oni? Nie, nie, nič nebu, ja si do toho rozumím. Tak keď chceš buď bohatá, to ja si do toho neutorím. Dobre, dobre, len poď, že nám neucekli. Tak ako ste sa rozhodli, hľadáme? Tá, bereme. Tu máte tých 1000 eur a pripíšte mi ten úrok. Nemajte strach, do týždňa vám pokry vyšlíme. Dovidenia, madame. Dovidenia. Dovidenia.